Nutrične aj dostupne, ako vyzerá môj nákup z Kauflandu za 32 eur. Stojíme za sebou, niekedy aj s dušou. Je téma fakt rýchleho videa číslo 14 v rámci našich podcastov videí s Michaelom z Gauču. Po predošlom videi o behaní s Adamom Klbíkom s krátkým L, ktoré si ešte náhodou nevidela a zaujíma ťa táto téma, tak určite odporúčam pozrieť. Po predchádzajúcich či už podcastov s Ľuboškom alebo na nejaké iné témy sa vraciam priamo prakticky k výžive a keďže ma topánka časová tlačí a chcem sa ešte cvičiť, potom variť a zajtra na video pravdepodobne priestor čas nebude, tak ma napadlo po dnešnom nákupe, ako som sa zastavil na takom strednom bežnom v Kauflande, takže by som to nahral na video vlastne, čo som kúpil, prečo som kúpil, v akej cene a čo je akým zdrojom. Video je na stránke pre mňa Michal Vozárik, kde sa bavíme nielen o potravinách, výžive, strave, pohybe, životnom štýle, živote, motivácia, seba, rozvoj. Takže Miško, čo si kúpil dneska v Kauflande? Rozdelíme si to na asi trochu racionálne, čiže bielkoviny, sacharidy, tuky a vláktinu. A ideme na to. Sú to klasické, bežne dostupné potraviny, opakujem, a vôbec som sa nezameriaval na to, že dneska budem točiť video, takže samozrejme som tu dal iba z každého kus, ale inak to mám viacej kusov. OK, bielkoviny, prvá časť stručne bielkoviny, nebudeme hovoriť na čo sú a tak ďalej, sú však veľmi dôležité nielen pre zachovanie svalovej hmoty a pre XY procesov v našom tele, je to taká základná stavebná jednotka. Bielkovinový zdroj číslo 1, takýto jogurt biely Skyr za, myslím, 65 centov, 130 gramové balenie, 130 gramové balenie, je to bielkovinový zdroj, pretože s makroživým bielkoviny, sacharidy, tuky máme najväčšie zastúpenie suverene bielkovín. Na 100 gramov má tento Skyr 12 gramov bielkovín, iba 3 gramy sacharidu, 0 gramu tuku a pri 130 gramov balení to vychádza okolo 15 gramov bielkoviny. Hej, Skyr, čistou bielkovinný zdroj, môžem použiť či už do čohokoľvek, nebudem sa okolo toho motať. Bielkovina, Skyr, druhý bielkovinový zdroj, čo som si hodil do košíka dneska, tuňak vo vlastnej šťave, obyčajná nejaká kauflandiacká značka, toto balenie má nejakých 135 gramov pevného oddielu. A prečo je to bielkovinový zdroj? Pretože keď sa pozriem na údaje, tak na 100 gramov máme 23 gramov bielkovín, čo je úplne perfektné číslo, prakticky žiadne sacharidy, žiadne tuky, tento celý tuňak, keď zjem, tak okolo 30 gramov bielkovín mám hneď v rámci môjho príjmu. Ešte som zabudol, Skyr má na 100 gramov iba 60 kalórií, čiže je vhodný aj pokiaľ moja snaha je napríklad o redukciu a mám rád jedlo vyslovene, že veľký objem, tak má veľmi nízku energetickú hodnotu. Ďalej bielkovinový zdroj, aký tu máme, môžeme ho zaradiť rikotu. Rikotu je to zdroj aj bielkoviny, aj tuku. Na 100 gramov máme nejakých 9 gramov bielkoviny, je to vlastne nejaký srvátkový syr, úplne chutnučký, lahodný, jemný. Tieto veci, respektíve rikotu a ďalšie veci, ktoré tu budeme mať, som zakúpil aj do rikotnári, do receptu, ktorý ešte dneska plánujem stihnúť. Taktiež ti odporúčam pripraviť a pozrieť teda spätne ten recept, čo som nahrával. Zloženie srvátka jedlá sol, kyselá citrónová, úplne pecková vec. 200 gramové balenie stalo nejakých euro 35 alebo euro 45, ak sa nemýlim, ten tuňak okolo euro 50, mám to aj bloček, ale myslím, že tak plus minus to sedí. Ideme ďalej. Bielkovinový zdroj, aký tu ešte máme, hovorím, nezameriaval som sa dneska na ten nákup, ale rozhodol som sa to predsa natočiť. Tofu, rastlinný zdroj bielkoviny. Neznamená to, že nie je mäso, vôbec nie je mäso, prevažuje v mojom jedálničku. Rastlinné zdroje však tiež sa snažím aspoň občas tohto tofu tam zaradiť. A prečo je to bielkovinový zdroj? Pretože vidím, že na 100 gramov máme 14 gramov bielkoviny. Taktiež na 100 gramov 8 gramov tuku a 2 gramy sacharidu. Čo je taktiež výhodou tohto tofu, že hoci tam nejaký tuk je, tak z 8 gramov máme nasýtené mastné kyseliny iba 1 gram, čiže 7 gramov tvoria nenasýtené a tam patria aj tie mono nenasýtené, aj poly nenasýtené. Odporúčam občas zaradiť, bude to súčasťou ako bielkovinový hlavný zdroj do nášho receptu rikotnára. Inak tam používam napríklad kuracie prsia v druhej väčšine prípadov. Dneska pre zmenu zobral som ich 5 kúskov po 180 gramov. A ešte teda spätne, keď mám 180 gramové balenie, dneska to teda odsýpa, tak
máme to koľko? 28 gramov bielkovín pri 200 gramov, čiže okolo 25-26 gramov bielkovín. Hej? Cena, euro, bežná cena SKM 85 centov. OK, bielkovina čistá, čo tu ešte máme? Asi posledná vec, proteínová tyčinka. Túto nejak ani nepreferujem, ani ju nekupujem, iba výnimočne som to hodil do košíka. Pre priateľku na zajtra do práce, ako rýchly zdroj bielkoviny, nejaká svačinka, som teda bielkovina tam nejaká je. Táto konkrétne má na 100 gramov 25 gramov, 25%, to nie je až tak veľa, poznáme aj lepšie, kvalitnejšie. Pri 60 gramovej tyčinke dám do seba, dajme tomu štvrtina z toho, to je nejakých 15 gramov bielkoviny, to vychádza plus mínus. Hovorím, poznáme aj lepšie, táto stála okolo euro 20, inak stojí aj viacej, hodil som mu do košíka, poznáme aj kvalitnejšie, lepšie. Ako rýchly snack na cestu, však môže raz za čas samozrejme súčasť tvoriť môjho jedálnička pestrého. Bielkoviny som asi vyčerpal a môžeme pokračovať na tuky. Tuky, tu máme spomínanú rikotu, ktorú sme už mali aj v bielkovinách. Inak na 100 gramov 110 kalórií, čo je úplne super. Pokračujeme ďalej, máme tu nivu. Je to veľmi tučný syr, veľmi slaný, s výraznou chuťou, prakticky zloženie, pasteurizované mlieko, jedlá sol, síridlo mliekarenskej kultúry a plesňová kultúra. Volím najmä v nákupe základné a minimálne spracované potraviny. Niva budem používať do rikot na ri, ide o tučný sír, 25 gramov tuku na 100 gramov, kde drvá väčšina ako pri prakticky všetkých syroch a mliečných výrobkoch tvoria nasytené mastné kyseliny, čiže dbám na to a pozerám sa však od kontextu z celkového hľadiska, že čo mám, aké zdroje zaradené v tom jedálničku. Samozrejme tam nemám len nasytené mastné kyseliny, ale doplňam to aj nenasýtenými, ako už sú, dajme tomu, tie semienka, tie oleje, prípadne tie ryby a tak ďalej. A ešte spätne rikota z 8 gramov tuku tvoria nasytené mastné kyseliny 5,5, čiže tam tiež prevažujú tie nasytené mastné kyseliny. Okrem iného je samozrejme niva aj zdrojom bielkoviny. 19 gramov na 100 gramov. Ideme ďalej, zdroj tuku už priamo tu asi nejaký nemáme. Inak, čo tam ešte patrí, napríklad oleje, semienka a tak ďalej, ale to máme teraz doma, čiže to sme nekupovali. Ideme ďalej, zdroj sacharidu. Slatinský chlieb, kvalitné pečivo, takisto tvorí samozrejme súčasť môjho jedálnička. Slatinský chlieb, na 100 gramov máme nejakých 30 gramov sacharidov, 11 gramov bielkovín, je to pšeničná bielkovina, 193 kalórií, základ, celozrnná pšeničná múka, je to jeden z mála balených chlebíkov, naozaj z celozrnej múky, preto ho vkladám do košíka, má 400 gramov, stojí euro 50, ešte spätne niva 120 gramová, stojí asi euro 20, euro 30. Ideme ďalej. Zdroj sacharidu opäť tá istá značka slatinský chlieb, obyčajný s názvom polorážny, je to obyčajný chlieb z pšeničnej múky. Neznamená to, že to je nejaká prázdna energia, alebo teraz, že to budeme dehonestovať, alebo že to je niečo nezdravé. Na všetko sa pozerám z dlhodobého horizontu a od kontextu celého môjho jedálnička v rámci dňa, týždňa, roka, ako vyzerá. Nevidím nič len na tom občas si dať aj obyčajné pečivo, ktoré viditeľne nemá vlákninu, ktoré nie je z celých zrn, čiže radu stopových prvkov a minerálov tam obsiahnutých nie je. Viem, že to netvorí ten základ jedálničku, ale je to súčasť a obzvlášť, keď napríklad potrebujem za nejakú dobu robiť nejaký športový výkon, tak môžem si ho dať aj cieľene, že nezaťažím moje trávenie organizmus, takisto ako so zeleninou. Čiže ďalší chlieb, máme ho radi s priateľkou, čiže všetko, čo papáme, mi samozrejme aj musí chutiť. Ďalší zdroj sacharidu, celozrný toastový chlieb, základ celozrnná pšeničná múka, je tam nejakých 5 gramov vlákniny, poznám aj kvalitnejšie celozrnné. Ale hodil som ho do košíku, opäť 500 gramov balenia, nejaký euro 20, chlieb slatinský, 400 gramov euro 50, to som myslím vravel, a ten druhý bol tiež chlebík euro 50 a je to 700 gramov. Zdroj sacharidu obyčajné, cestoviny 500 gramov euro 20, do rikot na ri. Samozrejme, opäť sa pozerám na všetko z dlhodobého horizontu a od celého kontextu. Pokiaľ by som v jedálničku nemal zastúpenie žiadnej vlákniny, zeleniny, pečivo by bolo vždycky pšeničné, klasické, tak cestovín odporúčam zakupovať celozrnné.
kde opäť viacej vlákniny, viacej stopových prvkov a tak ďalej. Opäť, pokiaľ bude súčasťou nejakého jedla, kde už bude samo o sebe veľa zeleniny a súčasťou jedálničku, je tam tá vláknina, sú tam tie stopové prvky, vitamíny, minerály, je to základná potravina cestovnej stvorej pšenice, je to OK za dostupnú cenu. Hej? Je to súčasťou rikotnári. Čo tu mám ďalej? Mlieko obyčajné, polotučné, používam aj plnotučné, aj polotučné. Nemusím kúpať drahé sojové, kokosové, neviem aké je to, ale každého voľba, ale nie je to prakticky ničím nejaké vyslovene nutrične zázračnejšie. Dneska stalo 50 centov, inak zvyknem to plnotučné najmä kupovať. A čo tu máme ďalej? Takéto mini rolky šošovicové som hodil dneska do košíka. Je to prakticky super duper vec, rýchly nejaký snack, len tak, hodiť do pusy. Čím sú výnimočné tieto šošovicové rolky? Jednak výborné zloženie zo šošovicovej múky 99,5%, potom je tam už iba sol. Je to 44 gramové iba balenie. Toto balenie má nejakých 160 kalórií, 11 gramov bielkovín, nejakých 25 gramov sacharidu. Naposledy, ak som bol s Ľuboškom behať v Novej Bani, pozdravujem všetkých z Novej Bani, tak Ľuboško mi ponúkol v aute pár tých plátkov pred behaním, nejakú hodinu, behalo sa mi dobre, prakticky nezaťažilo ma to, zároveň som bol trošičku akoby nasýtený, že mal som prázdny žalúdok a normálne rozmýšľam, že to začnem používať namiesto banánu, ty to môžeš použiť ako rýchly snack, zobrať na turistiku, ako nejaká tyčinka kvázi a podobne, stalo to nejakých 50 centov, 44 gramové balenie. Ideme ďalej. Komplexný zdroj sacharidu, respektíve zdroj sacharidu. Ja som hodil do košíka aj obyčajné takéto kajzerky s názvom multicereálna. Pozor, nezobral som ich z dôvodu, že je tam pár týchto nejakých semiačok, ktoré sa javia na prvý pohľad, že to je nejaké zdravé, luxusné a neviem čo všetko. Zobral som ich pretože nám s priateľkou chutia. A opäť ako pri tom chlebíku z klasickej pšeničnej múky, tak uvedomujem si, že je to z klasickej pšeničnej múky, ale pozerám takisto na to zloženie, že poznám chlieb z pšeničnej múky, kde je ďalších 25 zložiek a poznám chlieb z pšeničnej múky, kde je iba droždie, sol a možno ešte niečo z 5 vecí. Čiže tam takisto vidím proste rozdiel na tom, čo konzumujem a nemôžem to hádzať do jedného vreca, že toto je chlieb, je to zlé a toto je nejaký iný chlieb a je to zrazu zdravé, dobré, je to blbosť. Kajzerka je z obyčajnej pšeničnej múky, trošku nejaká vláknina tam je, ale keďže to nie je z celých zrn, tak moc jej tam není. Stopových prvkov tiež moc nie, ale občas proste zase v rámci kontextu môže byť súčasťou, ak mám dostatok vláknin, stopových prvkov, minerálov a vitamínov v rámci celého dňa a pozerám sa na všetko ako na globál celok. Máme tu nejaké koreniny, klasické na dochutenie do jedál, grilovacie korenie, oregano, čierne korenie, škorica, používame na dochutenie, kajzerky vieme 15 centov kus, cca 60 gramov a potom tu máme na záver čisto nejakú vlákninu, zeleninu, mám tu nejakú červenú, papriku, mám tu nejaké jablčka, mám tu nejaké paradajky, mám tu nejakú papriku a mám tu aj nejakú v konzerve kukuricu, na ktorú keď sa pozerám, tak síce moc vlákniny nemá, iba 1 gram, toto balenie na 100 gramov, je to hlavne zdroj teda sacharidu, 13 gramov na 100 gramov a táto konzerva má na 100 gramov 85 kalórií, čiže celé balenie 300 gramové plus mínus, má nejakých 240 kalórií a nejakých 40 gramov sacharidu. A ešte som hodil do košíka aj citrón do šťavy v rámci rikotnári. To bolo rýchle zhrnutie toho, čo som dneska pohádzal do košíka. Máme za nami 14 minút, naozaj stručne, rýchlo. Ešte videá určite prídu cenovo, teda nutrične aj dostupne, určite ešte prídu a tam si budeme ešte bližšie rozoberať jednotlivé veci. Dneska som chcel naozaj stručne bielkoviny, sacharidy, tuky, vlákniny, na čo som hodil do košíka, aby si uvedomil, že naozaj to, čo ja nakupujem bežne, že sú cenovo dostupné základné potraviny minimálne spracované a nie je to žiadne nejaké vyslovenie, že by to bolo nejaký boom, nejaké zázraky predražené 4-5 krát. Hej, toľko asi dneska, na dneska to stačí, utekam cvičiť, potom variť. Maj sa pekne, zanechaj tam like, komentár, ak niečo zaujíma, nejakú otázku do ďalších videí. A budem sa tešiť na teba, ak tu budeš so mnou aj na budúce. Drž sa pekne a ahoj. Stojíme za sebou, niekedy aj s dušou zlomenou, kráčame každodenne.